Stojíme pri postihnutej dolnej končatine pacienta. Pacienta uchopte pod kolenným kĺbom a pod členkovým kĺbom. Pri paretickej končatine pacient začne sám pohyb a my mu len dopomáhame. Začnete rotáciami v bedrovom kĺbe. Pacienta inštruujeme k pohybu a mierne mu dopomáhame do plných rozsahov. K prevedeniu ďalšieho cviku pacienta vyzveme: zodvihnite dolnú končatinu s pokrčeným kolenným kĺbom, udržte nohu a pomaly ju vráte naspäť na podložku. Ďalší cvik je triafanie si päty na koleno opačnej nohy, kde sa zameriavame na koordináciu a zacielenie daného pohybu. Dôležité je trénovať priťahovanie špičky smerom hore k hlave.